Tráví pri počítači dlhé hodiny bez kontroly rodičov, často aj v noci. Počítači alebo pri čítaní SMS-iek sa veľmi zabáva. Pozrieť do počítača alebo mobilu, rýchlo zatvára otvorené programy, vypína obrazovku alebo mobil. Nechce sa rozprávať o tom, čo robí na počítači. Ak mu niekto zakáže četovať, je rozčúlený, začína vyjednávať a prosiť, aby mohol počítač zase používať.